Tak toto je čistý luxus. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. No tak ahoj všetci. Ja si ešte dotočím vlastne tu aspoň začiatok, lebo som vás ani nepozdravil teda. Dneska sa nachádzame trošku ďalej od toho, kde bežne hubárčim, konkrétne vlastne v okrese Biča. A vybrali sme sa aj s chalanmi teda pozrieť sa tu, že čo tu teda rastie, jak to tu vypadá. Mali sme vlastne echo z nejakých stránok, že teda aj od kamaráta vlastne, že je to celkom v pohode, aj keď není to žiadne, ja neviem, aké Eldorado, tak v podstate ešte uvidíme, jak sa nám bude dariť. Slnečko už vyšlo, zatiaľ to vyzerá veľmi slubne, tak uvidíme, jak to bude pokračovať. Dobre, ok, všetko točíme, alebo teda väčšinu vecí potočím, dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Nádhera. Krása, krásne zrnkáče. Vlastne tu hned, ešte veľa netočím, lebo je predsa len trošku pri tmie. Ale tento som musel. Pozrite sa na to. To je farba. Nádhera. Našli sme už pár smrekových aj vlastne zrnitoch hlubikových. Dneska to bude určite luxusná hubačka. Všetky sú bez červíkov, takže dneska to bude paráda. Pokúsim sa čo najviac natočiť, len nestíham, lebo chalani utekajú. No pozrite sa na ňo. Smrekáčik krásny, mladý. Zatiaľ máme len takéto kúsky smrekových, viac sa tlačí teda. Aspoň zatiaľ, čo sme našli, zrnito hlubikové. Ale myslím, že aj tie smrekové pôjdu. Verím, že aj nejaký väčší kúsok. Vôbec neviem, či sme na mieste, že ktoré, pravdepodobne áno, ktoré vlastne navštevuje viac ľudí. Takže keďže to tu nepoznáme, tak sa snažíme niečo nájsť, nejaké lokality. Ale myslím si, že je úplne paráda. Pozrite sa, vybereme. To je súdeček. To je súdeček. Trošku stále je šero, veľmi nenatáčam. Áno, chcem to, až keď to slnko trošku vyjde. Pozrite sa už teda, na jaké vlastne máme tam kúsky. A uvidíme, jak to pôjde ďalej. V podstate, tento je úplne luxusný, tento pozrite. To je nádhera. Krásny. Dobre, ideme ďalej, idem za chalanmi. Verím, že takýchto dneska bude takisto dosť. Tak toto je čistý luxus. Toto je nádhera, podívajte sa na to. To je krása. Ešte si natočím ďalšie zábery. A pozrite sa tu. Hned vedľa. Pozrite sa na to. Videl to? Aha. Podívať. Pozrite sa na túto parádu. To je skutečné. Král lesa. Ani jeden červík. Už více žuto ani nemôže byť. Celý košík.
No máme tu 5 krásavců. Poďme si ich zobrať. Toto je prvý. A všetky také malé. To je paráda. Vy si dobrý medveď. Tak prvý, očkajte, musím nájít. No, tu máme další. Taky menší ještě. Tak tu máme třetí. Asi jich bude teda 6. Vlastně, jak jsem dobře napočítal. Tak tu máme třetí. Pěkně si odkryjeme. Tak, všechno maličké smrekáčiky. Teraz máme také miesto, kde sú len malé. Môžem toto postúpať. Tretí. Tu je štvrtý vylomený. Tu je štvrtý vylomený. No a pozrite. Tu nás sedia. Tento je nádherný. Tento je nádherný. No a ešte posledný. Ak to. Ježiš, tu, pozrite. Vidíte, ten som ani nevidel. No proste začínajú tu. Sú tu vlastne hodne maličké. Aj tento necháme tak. A tento si zoberieme. No, pozrite sa, krásne miestečko. Ďalší nádherný smrekáč. Krása. Pozrite sa na ňu. To je paráda. Všetky sú úplne zdravé. Netreba ani riešiť. Fakt. Už sú esené huby toto. Paráda. Tak teraz sme sa dostali do takejto húštiny. A úplne parádne zrnkáče sme našli. Začneme tu. Vlastne týchto pár. No krása, pozrite. Ježiš. Takto si ich dáme. A skladáme. Ideš? Kokos, nechcú ani ísť. Normálne. Tak. Poďme ďalej. Šup, tu jeden menší. Takto, to je najlepšie nakonec. Tak. Ďalšie dva kúsky. No a takto sa vrátime. Počkajte, tuto teraz položíme. Takto. No a pozrite sa na toto. Vidíte? Tá červená, ak svieti. To je neskutočné. Máš tam další? Počkaj na mňa chvíľočku, ja si to natoč. Tady sú tiež neskutečné, ale ty kokos. To je neuveriteľné. Ježiš, to je paráda. Ja to najdem to vyberať, ja si to chcem dať fotku takto. Ospravedlňujem sa, ale toto sa musí vyfotiť proste. To sú kúsky. Pozrite, další paráda. Aha, no vidím zrnko, no tady dole, toto pod tebou, že? Ja si tu tento natočím. To je krása.
to je zvuk. To je zvuk. Šup. Šup von. Šup von. Krásný, krásný tento naozaj. Akurát veľkosť. To je krása, že? No toto som vám musel natočiť. Pozrite ešte. Aj vzadu. Už to veľa nenatáčame, skutočne akože to by bolo video tak na hodinu a pol. To sa nedá. To sa nedá všetko. Od krása. Dokonca dvojička. Pozrite sa. Tu fešák. Tu fešák. Tu máme taký menší kúsek. Tak. No a tu máme ďalších. Šup. Šupí to, tento to má za sebou. Toho tu necháme. Tak. Šup. Šup. Dobre, ďalšie už tu nevidím. Možno ešte uvidíme tu niekde okolo. No tak ešte tu vidím. Tak ešte tu vidím teda. Pozrite sa. To sú krasavci. To sú krasavci. Ježiš, tá červená. Neskutočná, neskutočná. Krásne hríby. To je parádička. To je krása. Čo myslíš tento? Čo myslíš tento? Nádhera. No toto som ešte musel natočiť. Pozerajte tú nádheru. Šup jeden. Ten menší. Toto je luxus. Toto je krása. Ty kakas. No to je nádhera. No pozrite sa na tú dvojičku. To je nádhera, že? Trošku som sa teda snažil vybrať také vyvalená, ale pozrite sa na nich. Krása. No dobre, máme koniec dneska. No, začalo to celkem dobre a skončilo to, myslím si, že ešte lepší. Chalani určite budú se mnou súhlasiť. Je to úplná špička. Jako, išli sme sem v podstate úplne na blind. Mali sme teda len nejaké akože, ja neviem, nástrely z tých hubarských skupín a teda od kamoša a skutočne prvýkrát sme tu a akože podívajte sa, musím to ukázať, podívajte sa sami na to, že to je úplná paráda, no. Naozaj veľmi veľa. V podstate hodne hríbov zrnitohlúbikových sa ukázalo. Nejaké, teda veľa aj smrekových, ale tí boli tak po jednom. A v podstate nejaké ešte kuriatka, hríby kveletové sú tam v podstate. A iné sme asi ani nebrali, aj keď vlastne to, rôznorodosť druhová je ako celkom veľká. Áno, samozrejme ešte tam vzadu vidíme aj nejaké suchohríby hnedé, jelenku sme zobrali a pár kozákov tam je vlastne, áno, správne.
Takže takto to dneska dopadlo. Já si myslím, že na parádu. A máme sa na co tešiť aj vlastne na ten Záhory. No okej, teda, majte sa všetci, prajem krásny svátek a uvidíme sa na budúce. Čaute.